Dobrý deň. Takže ďakujem vám v prvom rade za pozvanie, teda Vladovi a vám za účasť. Naozaj musím pochváliť to, že koľko vás tu je a to je určite veľmi dobrý signál pre basketbal. Vlado povedal teda, že mierime vysoko, tak začíname od klubu z najnižšej súťaže s človekom, ktorý meria 170 cm, takže myslím si, že tí ďalší budú už iba vyšší, takže poďme mieriť vysoko. Moja prezentácia je dneska o tom, že vám budem sa snažiť predstaviť nejaký komerčný potenciál hokejového klubu v digitálnom svete. Ten môj pohľad nie je teda iba cez partnerov, ale je to aj pohľad akoby cez fanúšikov, ktorí nám tiež môžu priniesť nejaké príjmy do hokejového klubu, alebo teda respektíve do akéhokoľvek športového klubu. Najprv sa vám predstavím. Ja som teda človek, ktorý celý život hrával hokej. Je to nejaký ako taký môj srdcový šport. Keď som mal 18 rokov, myslím, že to bolo v roku 2002, tak som strelil Jarovi Halákovi gól na Slovane a jeho ten rok draftovali a ja som svoju kariéru ukončil, takže to bol môj vrchol. A potom teda chvála Bohu, že som ju možno aj ukončil, lebo neúplne dobre vnímame, keby tie naše slovenské hokejové súťaže nižšie, ktoré teda nejsú úplne vhodné pre človeka na nejaký jeho život ďalší alebo nejaký rozvoj. Ja som potom teraz hokejom skončil a začal som svoju marketingovú kariéru. Taký zase asi najväčší highlight, neviem, či poznáte, ale pracoval som asi 8 rokov v agentúre Zaragoza. Je to agentúra, ktorá má akože veľkých klientov ako sporiteľňu Orange. V Zaragoze už 2 roky nepracujem a mám teraz takú svoju malú agentúru, ktorá má asi 13 ľudí a teda pôsobí v Senici, ale teda klientov má z celého Československa. Pred tými 3 rokmi, alebo pred 4 rokmi, kedy som nejak tak trošku zapochyboval, respektíve neúplne ma bavil ten komerčný marketing, lebo akoby stále počúvať ľudí na strane klienta, akoby robiť všetko úplne podľa nich. Akoby samozrejme je to práca, akože ten marketing ma baví, ale ako si mi tam chýbalo nejaké také väčšie srdiečko, tak som proste akoby chcel robiť niečo trochu aj také akože z môjho pohľadu o moc viac zmysluplné. V Senici v roku 2016 skrachoval klub Dukla Senica a samozrejme teda mužský hokej v Senici pokračoval pod značkou HK91 Senica, ale teda boli naozaj, že poslední v tej úplne poslednej lige a ak vyhrali, myslím si, že 1-2 krát za rok, tak to bolo maximum. Ja som sa tam na to chodil pozerať tie prvé roky a vtedy ma ešte ani nenapadlo, že by som sa nejak do toho pustil, alebo že by som mohol mať nejaký svoj hokejový klub. Ale teda po nejakých tých 5 rokoch, kedy som sám seba považoval za možno takého trochu silnejšieho v zmysle, že som si akoby trúfol na to, že si nemyslím, že je až taký problém zohnať pár partnerov, zohnať nejaké peniaze a tú druhú ligu hrať aspoň na takej úrovni, aby sme na tí tribúny akoby nalakali ľudí, áno. To znamená, že my hráme tú 3. najvyššiu súťaž a neviem, kto z vás pozná tú hierarchiu slovenských hokejových súťaží, ale predpokladám, že drvivá väčšina z vás to pozná. Máme tu Extraligu, prvú ligu, ktoré sú profesionálne a druhá liga je amatérska súťaž. Keď sme sa do toho púšťali, teda ja som není sám v tom, ale sme v tom 4 kamoši, aj keď teda ja som väčšinovým vlastníkom toho klubu, lebo ono to proste musí mať nejakého jedného takého akoby šéfa, ktorý to akoby nejak tak má to posledné slovo. Potom teda pomáhajú mi samozrejme moji 3 kamaráti, sú tiež bývalí hokejisti. A teda tá vízia bola taká, že ja som teda vedel, že potrebujem mať klub, alebo teda budem mať klub bez solventného majiteľa. Samozrejme, že ja by som chcel, aby ten klub mal solventného majiteľa. V ideálnom svete, aby som tým bol ja, ale to tak úplne akoby nebolo. Teda chcel som mať tiež klub bez generálneho partnera, aj keď je to v úvodzovkách, samozrejme, že ten generálny partner je tam hodný, ale není úplne dobré, keď je celý ten rozpočet postavený iba na tých príjmoch generálneho partnera. A teda tým pádom som potreboval mať klub, ktorý je založený na nejakej komunite, na nejakom networkingu, na nejakej sieti partnerov, na tvorbe obsahu, na fan experience a aj na distribúcii toho obsahu. Z čoho som vychádzal vlastne, čo mi dalo tie svaly, áno, že ja teraz naozaj vám ponúkam taký náhľad do mojej hlavy. Veľa ľudí tu akoby robí marketing a predpokladám, že ste z marketingového oddelení alebo majiteľia tých športových klubov, ale ja som teda tiež marketer, ale nejsom kreatívec, že som skôr akoby mediálec. To znamená, že ja som predstupoval pre tých partnerov
a veril som si. A veril som si hlavne kvôli tomu, že som proste vedel, že existuje nejaký dopyt rôznych značiek, rôznych firiem, rôznych brandov po rôznych mediatypoch. Vedel som, že v tom roku 2021 a teda aj posledné roky sa deje to, že ten dopyt po TV reklame je obrovský a tá menšia sledovanosť častokrát spôsobuje to, že grpy, ktoré si niektoré firmy objednávajú, tak nebývajú dodané. To znamená, že buď sú vydodávané neskôr, alebo sú niektorým inzerentom akoby peniaze vracané. To isté teda v tej branži platí aj to, že trendujú nové mediatypy. To znamená, že ten mediálny plán, ak si ho tá firma robí, tak nie je len o nejakých štandardných mediatypoch, ako kedysi, že je tam nejaký outdoor, je tam telka, je tam digitál, ale častokrát už teraz je tam aj influencer marketing, ktorého z môjho pohľadu je ten prínos niekedy taký otázny, áno, že ja nepovažujem dnešných influencerov všetkých za influencerov, ja im hovorím skôr, že content creatory, ale niektorí z nich vedia byť akýby skutočnými influencermi, že majú nejakú akože hodnotovú influence pre tú značku. Čiže tam som videl akýby nejaký ďalší potenciál. Čiže dopyt po reklame a nových formátoch naozaj stúpa a tie značky to vyhľadávajú a potrebujú prekvapovať. To je akoby tá naša príležitosť uchádzať sa o tie peniaze. Chápem, že tomu možno rozumiete, ale to je len taký ten základ, ktorý, keď ho máte, tak vám to dodáva také keby sebavedomie, že toto je naozaj že pravda, hovorí vám to niekto, kto v tom prostredí robí. Potom ešte také ďalšie akoby náboje, ktoré, ak si zapamätáte, tak vám pomôžu možno pri tom presvedčení, lebo vy budete vlastne vystupovať pred partnermi ako tí, ktorí predávajú ten váš šport, tak vy musíte akoby efektívne spochybňovať toho vášho protivníka, lebo tým vašim protivníkom není ten susedný klub športový, není to nejaký iný kultúrny dom alebo nejaký iný movement, ale tým vašim protivníkom de facto sú iné mediatypy. Takže napríklad, neviem, či to sledujete, neviem, či to poznáte, ale YouTube napríklad teraz spustil taký typ reklamy, že Radio Ads, on tým pádom nepriamo priznáva to, že ten jeho inventár není úplne kvalitný, že veľa ľudí pozerá YouTube na neaktívnej karte alebo na Smart TV, kedy ho nepozerá aktívne. To znamená, že vlastne potvrdil tú nekvalitu svojho inventára, ale zároveň sa tým uchádza o nejakých menších inzerentov, ktorí nevedia urobiť nejaké akože bombastické video, ale vedia napríklad aspoň nahrať nejaký voiceover a tým pádom sa viete dostať na YouTube veľmi efektívne. No, čiže je to taká dvojsečná zbraň. Facebookové reklamy na skríne vidíte 1,5 sekundy, to dneska iba všetci preskrolujú. Pojem bannerová slepota je bežná vec zase, že milión tých bannerov, ktoré niekto nakupuje, tak nejsú ani vidieť, lebo sú načítané za nejakým skrínom, ku ktorému sa dajme tomu ani nezoskrolujete. Tieto mediálne domy dneska už nevedia ani napriamo predať tú displejovú reklamu, predávajú ju cez nejaké akože programatické softvery, kedy tam zase nejaká marža ostáva niekomu inému, tie mediálne domy akoby tápu, nemajú úplne také príjmy ako v minulosti, tým pádom potrebujú zvyšovať návštevnosť, generujú nejaké clickbaity, strašne veľa nejakých nadpisov. Vy už sami podľa mňa poznáte rôzne slovenské športové portály, kde si prečítate nejaký nadpis a viete, že sa tam ani neoplatí klikať, lebo viete, že tam vlastne vo finále nič napísané nebude a už vás to taký nebaví. Ano, že tie clickbaity bola taká taktika kedysi, stále akoby sa robí, ale není podľa mňa už akoby efektívne, lebo veľa ľudí to už akoby nejakým spôsobom prečítalo. Samozrejme, tie mediálne doby akoby chápu, že nemôžu byť závislé iba od tých sekundových impresí, od tej nekvality, tak sa snažia robiť nejaké podcasty, spolupracovať s rôznymi influencermi, s rôznymi témami a umiestňovať to na ten svoj web, aby získali tú pozornosť vyššiu, než je teda tá 1,5 sekundová. Čo je teda výhoda nás ako športu? Ten náš šport on akoby má tú výhodu, že prirodzene je o ňo záujem, že není to len tie 1,5 sekundy. To znamená, že skúste si tipnúť, že koľko si myslíte, že taký core fanúšik strávi týždenne minút alebo hodín s vašim klubom alebo s obľúbeným športom. Skúste niekto povedať. Tak ten core fanúšik to môžu byť 2 až kľudne 40 hodín týždenne, že trávi s tým športom. Tie dáta si potom niekedy ešte ukážeme aj neskôr. To znamená, že ten šport ako mediatyp sa môže uchádzať o tie peniaze z tých mediálnych domov, od peniaze od inzerentov
a môže sa uchádzať, pred mediálkami môže vystupovať ako taký istý mediatyp, ako sú akoby tie štandardné. To znamená, že toto je akoby ten môj pohľad ako mediálca. Dobre? Čiže ten vlastne vývoj tomu 100% nahráva. Ako sa teda predáva reklama na Slovensku, že viete, čo vám povie človek, ktorý vám predáva telku? Viete, čo vám povie človek, ktorý vám predáva rádio? Každý vám vo finále povie, že v telke vám povedia, že takáto a takáto je sledovanosť. Ano? Povie vám nejaký počet ľudí, ale neúplne vám už potom povie dáta o tom, že ako sa tí ľudia správajú. Že to sledovanie televízie je, dajme tomu niekedy také, že iba sedím na foteli a pozerám sa do mobilu, ale mám pustenú telku. Áno, že tie people metre už nejsú proste nastavené na eye trackere a už vám nepovie ten človek, ktorý vám predáva ten mediatyp, tie negatívne veci toho konkrétneho mediatypu. V rádiu vám tiež povedia iba nejakú štatistiku, ktorá je založená iba na nejakej báze ľudí, ktorí vlastne vstupujú do tých prieskumov a hovoria o tom, aké rádia posúvajú. Takže treba sa zamysleť, že vlastne ktorí tí konkurenti, čo tí naši konkurenti robia a v podstate veľmi podobne predáva ten mediatyp. V podstate som vám to teraz aj tak nejak napovedal, že čo je akoby ten náš najväčší asset, náš ako športových klubov. Že s nami tí ľudia, na ktorých my cielime, pre ktorých by tá značka vlastne bola prospešná, tak oni tak vlastne s nimi trávi strašne veľa času. Áno? Povedali sme si, že to môže byť 2 hodiny až 5 hodín, kdežto na mobile je to pár sekúnd. Viete, koľko je reklám v jednom reklamnom breaku? Približne 10 až 15. Áno? To znamená, že vy ste denne akože exponovaní takému množstvu reklám, ktoré si vlastne vy nedokážete zapamätať, a na druhý deň, keď sa vás niekto opýta, že či ste videli nejakú reklamu, tak možno viete odpovedať na to, že ako ste videli značku, ale len veľmi ťažko budete vedieť povedať, že čo vám tá akoby reklama v skutočnosti vlastne povedala, že aký tam bol ten odkaz. Čiže to je akoby veľká výhoda toho športu, čo on môže akoby doručiť cieľovke. Ako som teda k tomu pristúpil, samozrejme, že není to len tak, že treba si vypracovať nejakú veľmi podrobnú prezentáciu. V tej prezentácii teda nebolo iba to, že chcem od nich 5, 10, 12 tisíc eur, ale bola tam naozaj, že celá filozofia klubu, dokonca tam bol celý manažment, to znamená, že všetci tí my 4 chalani sme tam mali doslova nejaký životopis. Bohužiaľ v tých našich zemepisných šírkach je stále ešte ten sponsoring a partnership vnímaný tak trošku akoby negatívne, to znamená, že každý má pocit, že od neho len akoby nejak, že chcete nejaké peniaze, čiže je dobré, keď tí ľudia, ktorým prezentujete, tak chápu, že nejste niekto, komu oni budú platiť leasing alebo nejaký účet za telefón. Takže to akoby tiež veľmi dobre pomáha. Bola tam nejaká vízia o zložení mužstva, samozrejme my sme tam museli mať nejaké ambície, že bez ambícií akoby to nikdy nefunguje, aj keď teda úloha nás marketerov je taká, že aby tie naše kluby alebo aby tie fanúšikovské základne neboli úplne závislé od výsledku. Áno, je úplne ideálne, že keď dokážeme naplňať štadióny, aj keď budeme, dajme tomu, predposlední, ale to je zatiaľ akoby v našich zemepisných šírkach iba akoby taká nejaká, že to by sme chceli, aby tak bolo, ale to tak úplne nie je. Potom som tam mal teda ďalšie športové ciele, nejaké kultúrno-spoločenské ciele, čo teraz znamená nejakú návštevnosť, nejaký počet proste výdajných miest, bufetov a tak ďalej. Potom tá najdôležitejšia časť bola teda rozpočet, a ten rozpočet tam nebol iba na výdavkovej časti, ale aj na príjmovej časti. Tí partneri, je dobre, keď vedia to, že akým percentom sa príklad skladajú na tom celom rozpočte a s akými firmami najlepšie. Takže oni potom majú ten pocit, že to není iba o nich, ale že to je o nejakej sieti partnerov. Najdôležitejšou časťou tej prezentácie bola teda nejaká časť o plnení. To plnenie je samozrejme bežné, áno. Zase, že kebyže teraz dostanem na starosti nejaký nový klub, tak prvé, čo spravím, je inventarizácia toho mediálneho priestoru. To znamená, že všetci by sme mali mať nejak zinventarizované to, že aké asety vlastne vlastníme. Áno, že ja samozrejme viem dodať tým mojim partnerom nejaké bežné vizibilné plochy, to znamená, že reklamu na prilbe, reklamu na drese, reklamu na nohavniciach, viem dať nejakú reklamu na plexiskle, na mantineloch, viem povedať nejaký spot, dajme tomu hlasateľom a viem robiť také bežné veci. Toto samozrejme je také trochu komplikované na Slovensku, nás tu strašne ovplyvňuje infraštruktúra. Ne každý štadión proste má nejakú multimediálnu kocku alebo nejaký, dajme tomu, pult pre DJ-a, ale to je vlastne presne tá cesta
ktorú už aj Vlado vlastne spomínal, že my potrebujeme ponúkať ten fanúšikovský zážitok na úplne inej úrovni, ale je to proste problém, že tie samosprávy a ten štát, keby to až tak nestimuluje a nie teda každý štadión je vybavený tak, aby dokázal toto robiť akoby na 100%. Čiže bohužiaľ my sme akoby závislí iba na takýchto bežných plochách. To, čo bol som na hokeji na Vienna Capitals, tam som videl, že je tam nejaký taký nástup, má to nejakú dramaturgiu, deti tam vybehnú na ľadovú plochu s vlajkami, tak tam som tiež si to nejak tak odpozeral a spravil som vlajky s logami partnerov a deti sa tam na začiatku zápasu u nás korčľujú a tiež je to vlastne nejaký jeden z tých mediatypov. Priemerná návštevnosť našich zápasov v Dukli je okolo nejakých 1000 až 2500 ľudí, kapacita je približne 3000 a samozrejme, že takí tí ľudia, ktorí sú tak negatívne nastavení, tak oni by vám okamžite povedali, že mňa to akoby nezaujíma, že to moje logo uvidí 300 alebo až 1500 ľudí na štadióne, tak toto je taká voda na mlyn, že vy ich viete okamžite akoby spochybniť tým, že áno, že síce na tom štadióne tých ľudí není 500, je ich 1500 a niekedy až 3000, čo je akože už slušné číslo, ale zároveň ten klub akoby komunikuje, pracuje s tými modernými mediatypmi a zase opäť s tou spomínanou organikou a distribúciou obsahu, ktorú už Vlado spomenul a tým pádom dokáže zasahovať celý región. Toto síce je tam napísané hore, že 86 000, to je nejaký akože môj starý slajd, ale ja som si akoby robil vyhodnotenie minulej sezóny a mám také šťastie, že chvíľku som bol správcom aj facebookovej stránky Slovana, ja sa tým akože nejak verejne úplne nechválim, že mám toto číslo, ale len aby ste pochopili, že na porovnanie, že Dukla Senica vygeneruje približne 700 000 až 750 000 reach počas tej sezóny, je to druholigový klub a Slovan Bratislava vygeneruje okolo 2 miliónov, takže ono zase je super, že niekto hrá Extraligu, niekto hrá prvú ligu, ale aj v tej druhej lige viete, keby s tými fanúšikmi komunikovať rovnako ako klub aj z inej ligy, lebo máte rovnaký čas, áno, že každý z nás má 24 hodín denne a 7 dní v týždni na to, aby s tými fanúšikmi komunikoval. Čiže efektívne som tým partnerom vysvetlil, že ako ten zásah zvýšim, dajme tomu z tých 3000 fanúšikov až na 300 000 a samozrejme aj som im vysvetlil nejakú obsahovú pyramídu. Toto sú opäť veci, ktoré nemám ambíciu tu nejak prechádzať. Všetci viete, že postaviť si obsahovú pyramídu vie už dneska každý. Áno, viete si to nejak rozškálovať, má to nejakú maticu, áno, je to nejaký predzápasový obsah, zápasový, pozápasový, história, milníky, áno, nebudem to tu čítať. Ak to nemáte, tú obsahovú pyramídu, prípadne ak chcete nejaké idei, stačí si otvoriť Instagram a pozerať si úplne všetky kluby úplne vo všetkých športoch na svete. Dokonca som tam dal dole, že Horizon, Blinkfire, Velometrix sú to zase analytické nástroje, ktoré sa týmto zaoberajú, nejakou evaluáciou hodnoty mediálneho priestoru na social media a tie firmy majú svoje blogové sekcie, ktoré vám opäť napovedia akože rôzne typy obsahu, ktoré viete generovať. Ešte sa vrátim na začiatok, že jak som spomínal, že ja som mediálec, nie som úplne kreatívec, tým pádom ja nemám ambíciu vám teraz hovoriť o tom, že ako máte exekuovať ten content, ako má byť on urobený. Na to tu potom bude aj rečník, ktorý je po mne, ktorý je vlastne z reklamnej agentúry, je vlastne viacej kreatívny. Dobre, čiže čo som teda ponúkol tým partnerom, je to teda väčšia viditeľnosť a je to teda hlavne hodnotové prepojenie značky s tou športovou komunitou. Naozaj to vychádza z tej podstaty na začiatku, čo som povedal, že ten reklamný smog je u nás tak obrovský, že pokiaľ nájste Kaufland, Tatra banka, Orange, ano, tí najväčší spendery, ktorých je dajme tomu 10, tak ten váš mediálny výtlak v tých bežných mediatypoch je malý. To znamená, že ak máte lokálnych partnerov firmy nejakej strednej triedy, tak je pre nich naozaj veľmi zaujímavé sa spojiť s klubom basketbalovej ligy na Slovensku, ktorá teda minimálne bude trendovať, že to je akože už vidieť v posledných rokoch, čiže tá vaša šanca je podľa mňa obrovská. Za ďalšie, lebo nie každý akoby počúva iba na ten mediálny výtlak, samozrejme, tí podnikatelia sú rôzni, oni rozmýšľajú, majú pochopenie, pretože že treba, aby tá lokálna komunita, aby tie menšie mesta proste mali nejaký movement, že sa tam proste niečo deje, takže na pol počúvajú na ten mediálny priestor a v druhej polke počúvajú na to, že je tam nejaké zmysluplné hodnotové prepojenie, investovať do nejakej kultúry, športu v tej lokalite.
a teda vlastne participovať na vytváraní skutočných influencerov, lebo, jak som spomínal, ten influencer marketing je obrovským trendom a ja považujem športové kluby za tých skutočných influencerov, ktorí by sa mali tejto príležitosti zhostiť. Dobre, čiže zase u nás je to rozdelené, samozrejme tých partnerov je viacero. Toto je zase bežná vec, že máme zlatých, strieborných, bronzových. Každý ten partner má nejaké svoje určené plnenie. Snažím sa to vždy pri tej prezentácii tým partnerom ukázať, ako to máme. Samozrejme, s každým jedným sa potom viem baviť, že áno, viem vám dať o 1000 viacej, o 1000 menej. Chcel by som mať tento mediatív alebo túto časť toho plnenia, túto až tak nepotrebujem, čiže dá sa s tým hrať, ale je super, keď to je v prezentácii pred tým partnerom nejakým spôsobom zaramcované a on potom akoby vie, že v akých akoby intenciách sa s ním o tom partnerstve bavíte. Dobre, čiže toľko k tomu rozdeleniu. To znamená, že ešte potom ďalšia vec je tá, že výhoda tých štandardných mediatypov je tá, že oni vždy majú nejaké dáta. A keď príde nejaká kríza, alebo keď príde nejaké škrtanie proste nejakých rozpočtov, tak väčšinou sa deje to, že sa škrtajú tie veci, ktoré tie dáta nemajú, ktoré sa keby nevedia obhájiť to ich marketingové plnenie alebo tú marketingovú investíciu. To znamená, že ja chápem, že možno vám zase hovorím niečo úplne bežné, ale keby to je taká je prax a myslím si, že športové kluby doteraz veľmi s týmito dátami nerobili a nesnažili sa keby naozaj konkurovať tým bežným mediatypom. To znamená, že vy máte určite nejaké prenosy v telke, máte nejaké dáta, predpokladám od telky, neviem, pozerám sa na Vlada, že či im pomôže, ale malo by to tak byť, ano, že mali by ste vy narábať s týmto nejakým výtlakom vašej každej tej jednej značky. To sú nejaké také tie, nie vaše médiá, ale potom tam je kopec tých earn media, ktoré teda sú s tým spojené, to znamená, že áno, tá viditeľnosť tej telke, niekto o vás napíše v nejakých novinách, máte nejaké zmienky v nejakých digitálnych časopisoch a tak ďalej, to sa všetko dá zmerať, ak si to nejakým spôsobom dokážete trackovať a sú na to ľudia, ktorí vám to vedia nejakým kvalifikovaným odhadom, akoby odhadnú tú cenu. Potom máte tie vlastné médiá, to znamená, že social media, tam máte nejaké meta insights, rôzne analytické nástroje, ktoré povedia o tom, že áno, že tu máme zásah tak toľkoto 1000 ľudí, toľkoto miliónov zobrazení a tak ďalej. Sú samozrejme aj nejaké pokročilejšie softvery, ktoré síce predpokladám, že ešte v kluboch nejsú na Slovensku, ale niektoré zväzy a niektoré väčšie kluby v Čechách už ich majú. To znamená, že tie softvery už dokážu dneska sledovať naozaj, že polohu loga na skríne, jeho nejakú, že či je rozrastrované to logo, alebo či je vidieť zreteľne, či je to logo v popredí, či je v pozadí a dokážu pripisovať celú mediálnu hodnotu toho konkrétneho príspevku. Tam sme videli, že ste mali 800 000 zliadnutí, čo dajme tomu môže byť nejaká mediálna hodnota, povedzme 8 000 eur. A keby tam bolo ešte trackované niektoré logo konkrétne, tak potom by bolo vedľa toho v tom softveri napísané, že 8 000 eur má hodnotu celý ten jeden post a 2 000 eur má hodnotu pre partnera Macron, dajme tomu, áno. Takže toto tiež už existuje, ale akoby to hudba budúcnosti. Samozrejme, že v marketingu platí fake it till you make it. Vy si to môžete keby nejak tak trošku vymysleť, možno to trošku nejak akože odhadnúť a ísť úplne v pohode s tým za nejakým partnerom. Ja si dovolím tvrdiť, že trpí počúvateľnosti a rôzne prieskumy sú tiež akože častokrát trošku jemne ohýbané, takže aj prečo by sme si my nemohli trošku nejaké veci ohnúť, áno? Takže tak. To znamená, že ak toto robíte, tak si viete teda vyčítať, že ktoré tie seriály vám fungujú. Viete si povedať, že ktoré má zmysel robiť do ďalšej sezóny, ktoré zrušiť, prípadne ktoré ponechať a nejak ich vylepšiť. Viete povedať, že každý seriál alebo každý nejaký movement má inú hodnotu pre partnera. Napríklad teraz bolo také virálne video, kedy sa počas hokejového zápasu v prestávke ľudia také dve skupiny, dve dvojice postavili na bránkovú čiaru a vrhli sa na taký madrac a ten madrac sa posunul, potom sa vrátili naspäť, druhýkrát sa vrhli na ten madrac, takže takáto aktivácia má samozrejme obrovskú hodnotu pre výrobcu madracov, menšiu hodnotu má pre poisťovaciu firmu, napríklad Partners Group, áno, lebo tam sa môžu polámať a neviem čo, ale zase možno úplne nulovú hodnotu má pre partnera, banka napríklad, to si len vymýšľam, ale aj tie konkrétne seriály viete potom našiť proste na konkrétneho partnera, ale to už možno povie aj po mne Matúš.
Dobre, čiže celá táto východisková situácia a tento zber nejakých dát, nejaká jeho segmentácia vám teda dáva naozaj slušnú východiskovú pozíciu pred vyjednávaním s tým partnerom a aj to, že dokážete nejak efektívne spochybniť tie iné mediatypy, ktoré vlastne sú vašim konkurentom. Dobre, čiže naozaj mne sa to osvedčilo, že nikdy som z tých prezentácií pred partnermi neodchádzal s prázdnou. Ak mi niekedy niekto nedal, dajme tomu plnenie, ktoré bolo, že zlatý partner, strieborný alebo bronzový, tak to minimálne bolo aspoň nejaké, dajme tomu, že všimné za 2 permanentky, alebo ten človek sa snažil aspoň mi otvoriť dvere niekde inde, alebo mi dal proste nejaké idei, kde by som vlastne tie peniaze nejaké ďalšie získať mohol. Takže funguje to, ak ste pripravení. Dobre, to je akoby tá jedna časť, ktorá sa týkala partnerov. Ja si dovolím ešte teda tú druhú časť, ktorá sa týka viacej fanúšikov. Naozaj to len rýchlo preletím, vidím, že už mi asi neostáva dosť času. Toto je tak, zase, že toto je nejaké moje videnie športu, ktoré ja mám za tie 3 roky, za ktoré ten hokej Senici robím. Ten náš rozpočet je postavený hlavne na príjmoch od partnerov. Je to naozaj druholigový klub. Dovolím si tvrdiť, že v prvoligových kluboch hokejových je že to odzväzu není 5%, ale že to môže byť až 45%, keďže oni majú partnera Typos a Sport. Pointa je tá, že príjem zo vstupného a príjem z merchandisingu je, dovolím si tvrdiť, niečo pod 20%. No a to je akoby to, prečo ten náš šport na Slovensku stragluje, že my s Vladom, alebo teda ja to používam, keď sme s Vladom niekde, že všetko od kútov doľava funguje a od kútov doprava zrazu akoby nefunguje. Takže to je len také akoby konštatovanie, ja viem, že je to akoby suché, ale je to tak. A teraz, že čo s tým? Áno, že dá sa s tým niečo urobiť, že vieme začať proste budovať tie komunity, ktoré budú chodiť na tie štadióny a ktoré si budú kupovať ten merchandise. Akože chápem, že sme menšia krajina, že tá kúpyschopnosť tu nie je až taká vysoká, že Nemci, keď dávajú za lístky, ja neviem, v hokejovej lige, ako je tá naša 20 € a my 4, tak veľmi ťažko to dobehneme, ale jednoducho sú nejaké veci, nejaké frameworky, ktoré nám k tomu akoby vedia pomôcť. Ja som si pomohol so pár slajdami z také prezentácie od takej agentúry, ktorá je britská agentúra Two Circles. A oni vlastne zmapovali nejaké akože fanúšikovské základne a vo všeobecnosti platí, že 20% fanúšikov sú takí tí core, ktorí teda trávia so značkou tie 2 hodiny až 40 hodín týždenne. A 80% fanúšikov sú takí tí, ktorí chodia len sem tam na šport, ktorí tam idú naozaj, že nie za tým hokejom, za tým basketbalom, ale idú tam za nejakým vyžitím, za nejakou zábavou, idú do nejakej komunity a idú proste za zážitkom. To znamená, že my sme častokrát u nás v športe keby slepí a snažíme sa keby uspokojovať hlavne tých 20% naľavo, áno, ale ten rast je keby skrytý pri tých 80% napravo a to je vlastne aj to, čo sa zase vrátim k Vladovi, čo ukazoval na tých slajdoch, že tam majú speakera, tam majú takúto LED obrazovku, tam majú kisscam, majú tam kvízy a takéto veci, že to není úplne pre tých zanietených, ale je to pre tých, ktorí sa tam prídu zabávať a teda ten rast je naozaj skovaný v tých 80%. Aký je rozdiel medzi tými, ktorí sú tí zanietení a ktorí sú tí príležitostný? Je to vždy o nejakých vedomostiach, to znamená, že keď sa opýtate toho a toho, tak ten vie približne 3-krát toľko viacej o každej téme. Áno, to znamená, že sa vracam teraz k tej obsahovej pyramíde, to znamená, že tá obsahová pyramída sme ju síce nerozoberali, ale ona sa dá veľmi ľahko rozložiť na drobné, áno. To znamená, že budeme robiť nejaký obsah, či už na social media, či do printovín, či do telky, ktoré budú v nejakých témach. Áno, to znamená, že o našej súťaži, o našich kluboch, o nejakej fanúšikovskej kultúre, o histórii toho športu a tak ďalej a tak ďalej. A keď vlastne tých bežných, ktorí sú príležitostní nejakým kreatívnym spôsobom, ich proste prinútime byť tými, ktorí nadobúdajú nejaké znalosti, tak oni tie znalosti budú zdieľať medzi tými svojimi lokálnymi komunitami, áno, niekde pri pive a budú sa akoby tým chváliť, že oni sa niečo naučili od toho klubu a zrazu, keď sa niečo
naučili a povedali to v tej svojej komunite, v tej svojej hospode senickej, tak zrazu sa stanú populárni medzi tým svojim okruhom a bude ich to motivovať chodiť akoby ďalej na ten šport, lebo budú akoby králi v tej svojej komunite. Ano, je to akoby veľmi jednoduché, že toto sa akoby deje. A tým pádom toto je akoby ten spôsob, ako z tých príležitostných robiť tých, ktorí sú core fanúšikmi. Potom, že teda cez aké médiá, že zase tu je taký super slide, ktorý vám hovorí, že v minulosti sa vlastne toto budovalo, to fanúšikovstvo, hlavne keby cez live pozeranie toho športu. Áno, dneska už tá generácia Z ten live šport pozerá akoby percentuálne menej, ale o moc viacej sa s tým obsahom a s tým športom stretáva cez sociálne siete alebo cez gaming. Áno, to znamená, že zase, že mať, dajme tomu, počas zápasu nejakú hernú zónu, mať tam nejaké hokejové sú také tie stiga hokeje, neviem, či tak existujú basketbalové možno, to by bolo asi ťažšie, ale akoby existujú. Takže je to akoby opodstatnené, že vlastne cez takéto hry, cez takúto zábavu viete lákať fanúšikov, zase máte na to nejaké data, máte na to slajdy, ja vám ich kľudne pošlem, alebo tu circles.com, že zase sú to nejaké náboje pre tú vašu prezentáciu a hlavne, keď toto vidíte a vidí to celý ten váš tím, tak už zrazu viete, prečo dávate proste prítlak na social media. Viete, prečo riešite to, že chcete byť, dajme tomu, v hre. Neviem, Vlado, že basketbalový zväz má ambíciu baviť sa, dajme tomu, z EA Sports, aby basketbalová liga bola v NBA 2025. Ja neviem, že či to vôbec je, alebo není možné, ale no, čiže zase, že toto je len preto, lebo jednoducho tu je to dátovo dané, že vďaka tomu sa môžu stať niektorí ľudia fanúšikmi basketbalu cez gaming, ano, že máte to čierne na bielom, že nie som to ja to vymyslel, ale je tu nejaký tu circles.com. A potom, že ešte kedy to robiť, to znamená, že toto je taká krivka, že ako tí ľudia vlastne z toho fanúšikovstva odchádzajú. Že najväčší pík majú tí ľudia okolo 20-ky, že vtedy sa stávajú fanúšikmi. Ano, že my keď sme boli malí, tak sme sa bavili o tom, že ja fandím Spartaku Trnava, ty fandíš Slovanu Bratislava. Dneska už tie malé deti možno už rovno Liverpool a Manchester a tak ďalej, pretože tie kluby menšie jednoducho sa o nich neuchádzajú na tých sociálnych sieťach, že už to je také globalizovanejšie, ale potom to akoby ovplyvňuje to, že musia chodiť do školy, musia sa učiť, tak menej majú času na to, áno. Potom sa odchádzajú z domu, idú na vysoké školy, majú menej peňazí, lebo začínajú chodiť do práce a majú tú prvú prácu takú menej platenú, áno. Takže ten základ, alebo teda tá motivácia by mala byť, že naozaj, že drvivá väčšina tých kampaní by mala byť na mladých ľudí, že tam je, tam je skovaný ten rast, ale samozrejme, že chceme robiť kampane na všetkých, ale dovolím si tvrdiť zase, že neviem, ako to je v basketbale, ale v hokeji určite nemajú dáta o tom, že akú majú vôbec demografickú štruktúru fanúšikov, že to akože dneska nikto nevie, podľa mňa na hokejovom alebo futbalovom zväze netuším. Takže to je zase len nejaký taký múdry slajd, ktorý vám dá podporné argumenty k tomu, aby ste robili kampaň, dajme tomu, na školách a že to má zmysel, lebo vlastne tam toho fanúšika potom udržíte roky a roky. Dobre, čiže ešte to trochu zhrniem, takže budujte teda vedomosti hlavne u fanúšikov kreatívnym spôsobom. Ja poviem príklad, že je tam zase nájdete kopec inšpirácií na tom circles.com. Taký príklad, že u nás máme brankára, ktorý sa volá Samo Košut a všetci ho všade píšu Samo Košut a on keď natočí video a povie, že takto ma píšu, ja sa volám v skutočnosti bez toho Dlžňa a už s tým mám problémy od základnej školy a henta ma napísali tak. Je to taká akože blbosť na konci dňa, ale je to zase taká tá super téma do tej lokálnej hospody, kedy sa tam tí ľudia budú akože baviť o tom, že ja toto viem, ty toto nevieš, ja som to tam čítal a zrazu sa so mňa stal core fanúšik, tak toto sú presne tie príbehy. Čiže to vyvoláva tú passion vlastne k tomu športu. Motivujte ich k návšteve štadiónov, to znamená, že fan experience, aby akéby neodpadávali vďaka tomu, že musia chodiť do školy, do práce, že majú rodiny a tak ďalej. A to vám vlastne potom zaručí to, že tí core fanúšikovia vám dajú asi tak 3-4 krát viacej pozornosti a budú ešte aj o vás všade písať a hovoriť len dobrom a bude sa tá základňa budovať. Dobre? To znamená, že posledný slajd, ja viem, že sa to hovorí ľahko a uznávam, že nechcem to zľahčovať, že není to proste jednoduchá vec, že niekto si myslí, že však rob, chyť telefón a bež tvoriť obsah a proste budeš super. Není to len tak, je to
je to naozaj náročné, je dobré možno osloviť nejakého odborníka alebo nejakú agentúru na nejaký úvodný setup. To znamená, že vytvoriť tú obsahovú pyramídu, nájsť tam niektoré seriály, ktoré budú zaujímavé pre fanúšikovskú komunitu a zároveň budú zaujímavé aj pre konkrétneho partnera. My sme to s Vladom robili tak, že na Futbalovom zväze sme si nechali spraviť, dajme tomu, že od agentúr ako tender nápadov, že došli agentúry, povedali nápady, ktoré boli šité na konkrétne značky z konkrétnych sektorov. Potom sa z toho dalo akoby niečo pracovať. Čiže to je taká prvotná investícia. Potom samozrejme na exekúciu treba už niekoho interného, tam sa to už nedá robiť cez agentúru, to potom nefunguje dobre. To znamená, že nejakých zanietených mladých ľudí, pozrite sa na okolité školy, stredné, vysoké, ktoré sa venujú marketingu, niekoho tam nájdete, tí vám s tým určite pomôžu a bude to pre nich aj pekný produkt na začiatok kariéry, dajme tomu, a niekedy aj na pokročilú časť tej kariéry. A merajte, analyzujte, reportujte a to vám potom povie to, že čo sa oplatiť robí viac a čo menej. Toľko za mňa, ďakujem veľmi pekne za pozornosť.